Tento plán by aj fungoval, keby zrazu, z ničoho nič, v strede cesty, mi nezačne brutálne škrkať v bruchu. Sprostal sa na kaša s banánom. Na čo som si tam dal to kakao? Okamžite stávam zo sedadla a utekám na prvý toaletný kútik, ktorý nájdem. Otváram dvierka, sadám na misu a pozerám si príbytok môjho nového príbytku na ďalších 40 minút. Vážení, to bolo trápenie. To bol boj. To bol orchester rôznych zvukov. Ja len ľutujem tých ľudí, čo mali sedadlá priamo pri veckách. Ja vám vrať, oni všetko museli počuť, všetko. Každý jeden zvuk. Predstavte si, po pár minútach ukrutných bojov zrazu niekto zakúpal na veckách. Nebol to nikto iný ako drzá letuška, ktorá si zvonku otvorila dvierka a snažila sa dobiť dovnútra. Takže povedzte mi, čo ona chcela vidieť? Čo ona chcela? Mňa tam dokrúteného, ako poviem na tom vecku? Alebo čo ona chcela vidieť?